aby... No tak. Veď to ty si ma vždy učila. Byť k ženám jemný, pozorný, galantný. Lepší ako iní muži. Ale nie sa predávať za peniaze. S tým sa nikdy nezmierim. A ak ti dám čestné slovo, že to už nikdy, nikdy, nikdy neurobím. A že si nájdem poriadnu a poctivú prácu. Odpustíš mi a nepovieš to mame? Vieš, ja som si vždy tak trochu myslel, že som ako lekár. Že liečím smútok. Ivo! Dobre. Moja školiteľka na bakalárke má právnickú kanceláriu a už dávno mi navrhovala, aby som sa u nej zamestnal. Hej. A ju si liečil sexom? Priznaj sa. No, čo si? Ale pravdu prisaháš? Na vlastné zdravie, babi. No. Ja ti dokážem, že na mňa môžeš byť pyšná. Keby som ťa nemala tak rada, ja ťa... Keď ťa si zapijem. Dobre. Nie, choď už. Ale prídem si po teba, keď ťa prepustia. Dobre. Budem sa o teba starať. Ahoj. Tak ako, podarilo sa to? Bude v poriadku? Urobili sme preto všetko. Nádor je preč. Tak dúfajme, že s ním aj halucinácie. Prepáčte. Viete, my čakáme dieťa. Hlavne nech je to človek podľa vašich predstav. Lebo sklamať sa v človeku, ktorého milujete, to ukrutne bolí. Nemám pravdu, pani doktorka? Máte. Ale viete, čo je lepšie ako sklamanie? Odpustenie. No pozri, to je dom, ktorý si kúpili a ja tam mám svoju izbu. Teba baví mučiť človeka, ktorého nečaká nič, len pomalé umieranie. A ona čo? Čo ona? Vravila, že je smutná. Možno by ju rozveselil šarmantný profesor lepšie ako dajaký predajný mladíček. Tak čo? Čo povedala Vierka? Hnevá sa na mňa, povedzte. Na vás nie, na mňa sa hnevá. Musel som ju odprisahať, že s tým prestanem. Ó, tak to je škoda. Toľko energie, čo ste mi vy dodali, Enrico. To sa za 60 rokov môjho života žiadnemu chlapovi nikdy nepodarilo. Koľko vám ešte dám? Ó, jeden. Samozrejme, že s tým neprestanem. Kde inde by som našiel takú dobrú a verejnoprospešnú prácu? Ale pred babkou? Jasné, poďme. A mňa nikto nechce. Ani vnúk, ani ženy. Nikto. Prestaň fňukať, lebo ťa so sebou nezoberiem do Austrálie. A ty by si ma so sebou vzal? Nie. Ale chcel som ťa len rozveseliť, lebo z toho tvojho večného fňukania dostanem.